Točím? No. Takže ideme do topikov. Zranenie 1. Ne, už to nebude asi vidieť. Už to není vidieť, som ho sundal omylom. Lebo Feďo nevy zabrzdíte. A Saganovi sa do gabala Na to rite. ešte číslo vyrobiť. Kámo, Ferus. Toto bol. Hajnov synátor. Hajnov syn. Bol syn nášho pána učiteľa bývalého. Pekne to točí. A ideme do topikov, ideme. Wow! Nie tak, že... To je copyright. Copyright! Na video. Včera to sme streamoval. Jau! Áno, ja som to nevidel. Koľko tak by reťaz potom. Dobre Marta, zakonč to, že vaša. Takže prešli sme 25 metrov a závada sa opakuje. To nebude tým, že by ti už tam. Kde udelali soudrozi z NDR chybu. Jo, mamičky. Fedíková závada. Čokoládkovina proste, to je Nutella. Povedz mi prosím ťa, že to je Nutella. Nie je to tá sekna? Počúvaj, a keby to tu necháme. Myslím ten stojan, nakryt, naritas. Len to prišrobované. No nebude to veľmi dlhé, lebo tu sa to piky. Nie, to nehovorte si sa vysrať. Paťovi sa chce srať. No, poďme. Pes. Čauky, čauky, vítame vás v mestskej jazde na libertách a bicykloch. No potoč, zober to. Potočím Danisa. Juj. Juj. Biela Liberta. Tu je kúpalisko mestské. Pálo nemá vetral. Není ešte. Skočíme do vody a ideme. A Andy, American Boy. A pekná cesta. Uvidíme sa, keď sa stane niečo dôležité. Stano. Toč. Čakaj. Som ja? Ne. Áno, chcete povedať, čo sa stalo? Poviem vám tak, ja som išiel po kruhači, nie? Tam je kruhový objazd, tam za to normálne benzínkou. plné auta idú všetko, nie, a my po kruhači. A že ja som to zistil, nie, že tu sa odbača, tak ja som to otočil, zrazu zbočil. Malý čikmo. Čikmo to je top. Nie, ja potom nie, ja to odbačam. No hej, odbočil som, ja že zahučalo, nie. A zrazu hej, kúpine sa, Dano sa vytrel a Feďo pod kolesa, nie. Ale inak to bolo v pohode, no tak čo, priamej keď sme sa vytreli. Tak Feďo padol pod kolesa, no tak je v pohode. Toto je umelecký. London, ale umení. To bolo umelecké. A London na výlete. Historické bicykle. Toto je top, obchod. Ja som tak do vás spal. A povie do obchodov, jak králi si. A teraz momentálne sa nachádzame na ostrove, máme stále červenú a... Vyhľad na topiky, Dano? No, to. A Marta? No? Paťo. Pozdravujeme. Mali sme pizzu? Nič sme nemali. Neklam, na to nemáme peniaze. Nie, ale si, že kto si ako užíval. A vidím to na Majorán a šampiňóny. Kampión. Prašenie oči. Ristorante. Numero 1. Takže pozdravujeme vás. Pozdravujeme vás. A ja chcem pozdrav. Mami, čau mami. Hele, ahoj mami, jo. Takže topiky, wow. What? Počkaj, že ten tu čo robí? Nezvaný host. Tam čo robia? Nie na pani tzv. Honiči.
Úžasní. Sú tu sami úžasňaci. Úžasné. Máme radi mamičky. Čo to robí? Čo tento človek robí? Čo to robí? Čo tam robí? Čo?